Jo, čaute ľudia, moje meno je Dragon, vítam vás u ďalšieho videa. A v tomto videu si ideme zahrať, party v 99 nocí v lese. Je mega update. Pridali nové strašidlo kozu, ale vymazali jelenia. Jelenia vymazali, asi najväčšia chyba, čo spravili reálne. Ľudia, napíšte mi, či ste hrali tento, či teda hráte tento update. No, či ste ho hrali teda. Sorry. A vlastne hrám to tu aj s Aďom. Čau, Aďo. Čau. A my vlastne teraz skúsime postavať čo najzabezpečenejšiu baseku, čo sa dá. Akože bude to podľa mňa veľmi ľahké, lebo admin nám tu spawnuje veci. Preto som to natočil, lebo som si povedal len tak, že prečo nie? Však môžeme urobiť tú najzabezpečenejšiu baseku a aspoň ukázať ľuďom, akú stratégiu urobiť. Tak sme to proste urobili. Sorry, že budem trošku kašľať v tomto videu, lebo som chorý, bohužiaľ. To je smutné, veľmi. Áno, Kragi 4 je vlastne admin. Aďo, mám leather body. Nice, asi. Strong chest. Nechaj mi ju, prosím. Nice, tak to je dobré. Takže ľudia, padla sem k našej baseske dračia čestka. Fandite mi, čo mi padne. Lebo ja dúfam, že mi padne najlepší armor, ktorý sa dá získať. Alebo ešte shotguna. Prosím. Shotguna. Riot shield, že? Ne? Don't body. Ne, Kujana! Nice! Ja mám Kujanu. Teda ako sa to volá? Kunaj teda. Game of Forest máme. Aďo, máš Game of Forest druhý? Nemám. Doping kunaj! For everyone! Ja mám 400. Ja nemám ani. Ja som dostal proste. No takže toto bude asi najlepší update, ktorý som kedy zažil. 99 nocí v lese. Ľudia, akože poviem to takto, škoda, že som... Chceš nejaké kunaje? Ja mám 100. OK, ja mám 400. OK, pokúsime sa... OK, máme tu dva dreva. Think most people are in... Takže budú padať diamanty. To sa mi páči. OK, Aďo, si pripravený na mega diamanty? Jasné. Nice, kámo, budú padať diamanty z neba. 74 skrepov máme, čo je fakt dobré. Hneď druhý deň, čo je crazy. Akože jedlo vonkoncom nemáme, čo ma fakt straší trocha. OK, je to mega OP. Get back to... Aďo, tu budú padať campfirey. Diamond campfire. Diamond tie campy. Scam? Nie, žiadny scam. Ja som získal. Mne to tam napísalo, že scam. Dropping more later. Ne. Ďalšie decko? Idem po prvé dieťa. OK, padli diamanty. A ja mám kunaje, takže to bude dobré. Poď sem, kde je prvé decko vlastne? Poď za mnou. Hej, idem. Kámo, tie čapičky, vieš, že by bolo dobré, keby tie čapičky boli akože navždy, akože na avatar. Zober jedlo. Kámo, nechoď to. Dobre, ja som si posral. Že to zase lagnem? No hej. Kámo, ináč ľudia, hej. Minulo sme hrali s Aďom, že why not, zahráme si len tak.
A zrazu ja ako najväčší inteligent dojdem úplne blízko k tým mrežiam. A samozrejme, čo iné ja spravím, než to lagnem. Takže... Ne, chod dori. A inak ľudia, za chvíľku je update v štýle Brainrot, takže sa tešte, že za chvíľku, že vydám aj ďalšie video. OK, ale ľudia, veľmi dobre. Kto to tu nechal? Povedzte mi, kto to tu nechal? Reálne to mäso sa hodí. Game of Forest. Ale nemám na ňom 3 skrepy. Jaj, dobre, už tam mám 3 skrepy. Chýba nám posledný skrep, ľudia. Ok. A tu je rovno ten lava, oný. Tak poďme tam, ten lava biom. Áno ľudia, v minulom update pridali lava biom. Nevyzerá úplne najhoršie, ale tak... Však, viete, nehodí sa mi to sem. A zasa sú tu otravní škorpióni, takže to ma najviac štve. Keď to zabijem revolverom už. No poď, vyskoč. Čo si neschopný? Cípni. A teraz ti dám kunajom. Bum. OK, vôbec netuším na čo to je. Čo tu je? What? To koľko dáva? Kamo to mi dalo? Stay... What? Kamo, tak admin je šialený, ľudia. Ľudia, admin je šialený. Pozor na týpka. Kunaj. Nice. Otvoríme čestku. Nejaký... Hej, Aďo, nevieš, čo je to ten totem? Aký totem? Nejaký totem mi padol, počkaj, ja ti to hneď idem doniesť. Nejaký Ja im za tebou, počkaj. Nejaká proste random vec, že nejaký scarf totem. Alebo jak sa to volalo. Niečo scarp totem. Tu som. Kde si? Toto, pozri, pozeraj sa. Scarified totem. Aj tebe, počkaj. Ja aj ty si mi to vzal. Chodákam. Prečo si to washing machine? Podľa mňa je to niečo jak totem v Minecrafte. Tiež si myslíš? Neviem. Kamo, táto typka je úplne celá bez seba, ty kokos. Vôbec netuší, čo má robiť. Kamo. Typka vôbec netuší. Nice! Hammer je moje. Hammer je moje. Čokoľvek postávate, vám to zhámam. Vám to spapem. A nebudete to moc postaviť. 80 už tam máme? OK, to je slušné. OK. Gimme. No. Ja som taký ten žráč v tejto hre. Ja som ten balón praskol, to som nechcel. Don't think you will... Teraz ideme fightiť s nejakým megakultistom, kamoško. Ja mám pripravené kunaje. 358 na ňo. Som niekoho trafil? Ja som trafil zajaca. Ľudia, ja som dal normálne random shot. Rýchlo, poťaži, rýchlo. Aj. Spawn killed. Nechápem. My dog eating spawn killed. Vieš to preložiť, ďaďo? So my activity just not die. OK. Že nemáme umreť. Dúfam, že neumreme teda. Hej, akože čakaj, kým sa tu spawne ten týpek, lebo... inak... budeme tak nás zabije. Lebo nechce sa mi vôbec druhá hra. A minulý update bol asi ten najhorší. Lebo ty si sa reálne spawnul a zrazu tu z tohto vybehli škorpióni a ty si bol hneď dole.
Okay, just time for a new add improved mega contest. Kamo, a ja už mám 300 kunaj. It's bigger and it's better. OK, no tak to bude hard, ľudia. Get ready, som ready. Aďo, poď vyliez sem a odtiaľ toho Ale nie, no nie. Nehovor mi, ale kámo. Aha, my ho môžeme už teraz? Mne sa to strašne rýchlo míňa. On je aký veľký? What? Hard run. Guys made him to hard run. Čo to má byť? Čo to má byť? Ne, Aďo, pomoc. Tam máš aim. Na to. No poď sem. To si pokazil. To pokazil ten typek. Ty kokos, ten koľko mi dáva. Aďo, ja ho mám. Vypusti ho, počkaj, ja si ho chcem zobrať. What? To čo má byť? Jemu upadla hlava. What? To bola tá typka, ja nie. Ja som ho podpálil. Kamo, to čo bolo? Jemu normálne upadla hlava. People are saying it's easy. Áno, bolo to mega. Kamo, tento typ. Bum. Viete čo, mne sa fakt nechce ich zabíjať. Poď sem. Tak chce sa ich zabíjať, ale nechce sa ich zabíjať normálne. Nechcem si míňať svoje kunaje. Jo, ľudia, takže oni ho nevymazali jelenia nakoniec, čo je dobré. Takže úplne výborné je to, že ho nevymazali. By mi ho bolo ľúto docela. Hej, vy máte kušu? Kde ste to zohnali? Daj. Nice, no a bojte sa ma, takto vás budem ostreľovať, ty kokos. Počkaj. Stoj na mieste, poď sem, ty si ma neželaj. Poď sem. Ideme po dvojky do teda. Adminex, Aďo. Môžem? Tu je. Môžem. A ja ju mám. Adminex má. What? OK, dá to one hit. Ono to dá one hit králika. Kde je to decko? Ja si ho označím. Môžeme, poď. To zvládneš, ne? Vieš čo, hej. Ľudia, poprvýkrát mám adminexu. Reálne, teraz zabijem... Ináč... Mňa napadá... Zabijem one hit beara? OK. Aďo, mám to tu. Takže uvidíme, či je to tak silné, že to zničí každého. No poď sem. Malo by to. Hej, bum. Ľudia, Toto bola prechádzka ružovým sadom. Ďalší megakultisti. Ale však ho dáte one hit, nie? A sú dole. No však, ja som hovoril, že ho dať. Hej, kde je druhé decko? Povedz mi. Počkaj, ja tu idem craftiť. Ja vykraftím krafťák nový. Kamo, adminexa. Ľudia, to